Keď Ježiš hovorí, že polia sa zabeleli a keď hovorí to, že posielam vás žať, na čom ste nepracovali. Kto je ten, ktorý zasial? Ježiš je tým semenom, ktoré muselo odumrieť a ktoré prinieslo ten život. To znamená, ty si nemusel pretrpieť kríž. Ty si nič preto neurobil, vstúpili sme do toho, čo Ježiš urobil a my len každému hovoríme, čo Ježiš spravil pre mňa. Toto je naša žatva a ty a ja sme tí, ktorí zo sejby Ježiša Krista žnú obilie a to sú duše pre večný život. Jedna duša je cennejšia ako celý hmotný svet. Cenu vždy určuje kupujúci. Aká je naša hodnota v Božích očiach? Otec vidí ľudí a hovorí, kto pôjde, koho pošleme? A Boží syn hovorí, pošli mňa. A otec povie, ja dám svojho syna. Ja ho dám, lebo získam týchto všetkých. Výkupné je pridrahé, má takú obrovskú cenu, že človek to nevie dokázať a my sme boli kúpení naspäť ako skrze Ježišovu obed na kríži. Boh by nikdy neurobil zlý obchod. Akú cenu má ľudská duša? Keď Boh je ochotný za človeka dať vlastného syna. Tvoja duša má hodnotu Božieho syna, Ježiša Krista. Vieš si to uvedomiť? Vieš, na akú úroveň ťa Ježiš vyzdvihol? Na svoju. Pred Otcom. Otec sa díva cez obed Ježiša Krista a vidí na tebe dokonalosť svojho syna, ktorý je bez hriechu, bez poškvrny a toto je hodnota ľudskej duše. Niektorí si myslia, že dušičky vykúpia z očistca. Také miesto, kde by sa dali očistiť duše, neexistuje. Keby existovalo, Kristus zomrel nadarmo. A Ježiš je v nebi a teraz nám dal úlohu, chodte do celého sveta, prineste ovocie, prineste tieto duše do Božieho kráľovstva.